Takže toto sú oni, nové telefóny Samsung Galaxy S7 a Samsung Galaxy S7 Edge. Ako vidíte, v tomto prípade Samsung Galaxy S7 Edge je displej s uhlopriečkou 5,5 palca. V prípade telefónu Samsung Galaxy S7 je to 5,1 uhlopriečka. V tomto prípade nie je zakrivený displej, ale z tejto zadnej časti je zakrivenie, to znamená, veľmi dobre sa bude držať v ruke. V prípade modelu Samsung Galaxy S7 Edge je zakrivený jeden aj druhá strana displeja a môžeme využiť tento potenciál displeja viacej ako v prípade predchádzajúceho modelu S6. Vidíte, že máme dve skupiny ikon, môžeme medzi nimi listovať. Dostaneme sa aj na takú špeciálnu lištu s informáciami. Môžeme si to potom prispôsobiť podľa toho, ako potrebujeme. Môžeme nastaviť jas displeja a iné veci. Takže potenciál toho, že mám ten zakrivený displej, v tomto prípade je využitý ešte lepšie. Always on display, to je veľmi dobrá vlastnosť, to znamená, s nízkou spotrebou sa zobrazuje na displeji neustále čas, alebo môžeme mať zobrazený aj kalendár v tomto prípade. Farby na predstavenie sú dve, je to čierna farba v tomto prípade, alebo je to zlatá farba. Tá vyzerá luxusne, veľmi pekne, určite sa bude dobre predávať. Telefón má vylepšený spôsob chladenia. Je ho možné použiť napríklad aj pre hry a v tomto prípade nemusíme sa obávať toho, že sa ten telefón prehreje. Má ďaleko vyšší výkon ako predchádzajúca verzia, to znamená Samsung Galaxy S6. Je vodeodolný, to treba povedať, a má otvorený USB 2.0 port, takisto aj jack port, to znamená, netreba nič zakrývať. IP68 v tomto prípade je vyhotovenie, prachuodolnosť a takisto aj vodeodolnosť máme v obidvoch prípadoch. Ten telefón sa veľmi dobre drží v ruke. Napriek tomu, že je to 5,5 palcový displej, tak musím povedať, že sa mne v ruke drží veľmi dobre, naozaj veľmi príjemne. Hlavne to zadné zakrivenie tomu prispieva. Telefón má podporu pre mikro SD kartu, to znamená to, čo si používatelia asi najviacej želali, sa vrátilo späť, micro SD karta je tu. No a čo sa týka batérie, v tomto prípade je to 3000 mAh, v prípade Samsung Galaxy S7 Edge je to 3600 mAh. A čo sa týka fotoaparátu, 12 megapixelov, zadný fotoaparát, predný fotoaparát 5 megapixelov, je tu ale použitý nový systém, dual senzor. Tento fotoaparát poradí si s nízkou úrovňou svetla, dokáže snímať naozaj pri nízkej úrovni svetla a veľmi rýchlo spracuje ten obraz. Takže to, čo si používatelia vlastne želali, rýchly fotoaparát, ktorý sa dá naozaj veľmi dobre použiť. Môžeme fotografovať okamžite, samozrejme po stlačení dvojitého tlačidla Home. To tlačidlo je mierne inovované voči predchádzajúcej verzii. Tieto tlačidla na ovládanie sú podsvietené v prípade, že sa dotkneme toho displeju. No a môžeme ešte povedať o tom, že rozlíšenie displeja je QHD. Je to Super AMOLED displej. Ten telefón, musím povedať, vyzerá naozaj veľmi dobre. Je to jednoznačne najlepší Samsung Galaxy telefón, aký bol zatiaľ vyrobený. Páči sa mi tá podpora micro SD karty a takisto aj to, že je tu napríklad zachovaný ten systém bezdrotového nabíjania a rýchlejší spôsob nabíjania je bezdrotový ako v prípade predchádzajúcich modelov. Samozrejme, rýchle nabíjanie batérie je zachované, takže môžem za niekoľko minút nabiť ten telefón tak, aby som ho mohol používať niekoľko hodín. No a tu máme potom pohľad na viaceré farebné vyhotovenia. Tak je to Samsung Galaxy S7 v čiernej farbe. Vyzerá takýmto spôsobom. Ďalej je to zlatá farba. Vyzerá asi takto. Potom existuje biela farba. To je takéto vyhotovenie. No a nakoniec je také strieborné vyhotovenie. To vyzerá asi takto. No, takže keď sa na to pozrieme, máme 4 farebné verzie telefónu Samsung Galaxy S7 a používateľ si vlastne môže vybrať presne to, čo potrebuje.